Krásny deň vám želá Vešťareň u Verony. Pozrime si týždeň, aký bude od 21.5.2018 a odpoveď na váš problém, ktorý vás trápi. Takže vodná. Vy tu máte nejaké cestovanie alebo vycestovanie niekde, kde jednoducho ako keby to nepodarilo sa alebo nepôjdete tam. Máte tu ale úspech, čo sa týka v pracovnej oblasti a je tu aj finančný zisk. Problém, ktorý vás trápi, odpoveď, nevzdávajte to. Ryby. Vy tu máte veselosť, radosť, niečo cez dieťa. Môže ísť aj, že ženy ste tehotné, veľmi dobré plodné obdobie. A bude tu radosť, ale pozor troška, niečo sa vám nepodarí ohľadom nejakej veci, čo budete riešiť tento týždeň. Je tu troška faloš, pretvárka, ako keby to nemalo byť tak, ako to pôjde. Ale pohoda, šťastie, láska. Ty, čo hľadáte lásku, máte tu aj lásku. Problém, ktorý vás trápi, je to len a len na vás. To bola odpoveď. Barán. Čo budete riešiť tento týždeň? Rodinné záležitosti. Stále je tu niečo, ako keby vás nechcelo posunúť ďalej, ale riešite stále niečo okolo rodiny, stojíte na mieste a oberá vás to o energiu. Pozor na zlodeja pri vás, hlavne podpisovanie zmluv. A tiež máte tu troška hádku ohľadom lásky, žiadlivostná scéna. Odpoveď na váš problém, ktorý vás ťaží, od dneška za rok. Bík, čo budete riešiť od 21. alebo aký bude týždeň pre vás. Pozor v pracovnej oblasti, niečo sa vám nezadarí. Ukazuje sa mi tu troška problém s nohami, bolesti s nohami, takže opatrne. A máte tu aj nejaké stretnutie ohľadom nejakých peňazí a to vám dopadne dobre. Odpoveď na váš problém, ešte máte čakať. Blíženci. Pozor, nepriateľ pri vás. Bodnutie tu máte do chrbta, čo vás troška zabolí. Hádka, konflikt v rodine. Ako keby, hej, celý týždeň tu máte troška taká nespokojnosť, smutok. Niečo, čo vôbec nepôjde tak, ako by ste chceli. Ale ku koncu týždňa sa tu ukazuje správa, ktorá vás poteší a tá vás ako keby troška posunula. Odpoveď na váš problém, ktorý vás trápi, je to len na vás. Rak, poďme pozrieť, ako to bude u vás tento týždeň. Budete riešiť rodinnú záležitosť a tá sa týka ohľadom peňazí. Máte ich málo, kalkulujete, rátate. Ale veľmi dobré alebo úspešný týždeň, čo sa týka v pracovnej oblasti. A aj peniaze, ktoré vám prídu tento týždeň, tak si ich dlho neužijete, ako prídu, tak aj odídu. Odpoveď na váš problém, máte myslieť pozitívne. Lev. Vy tu máte nejaké stretnutie, od ktorého budete očakávať pozitívny výsledok. Ďalej tu je hádka, konflikt s blízkou osobou z rodiny, ako keby vás táto osoba o niečo oberala a tým pádom aj vznikne z toho nejaká žiarlivostná hádka alebo konflikt. Je tu aj správa, ktorá vám naruší úplne rodinnú pohodu. Odpoveď na váš problém v blízkej budúcnosti. Panna. Poďme pozrieť. Kde vám tu nečakaná radosť, veselosť, ktorá vám veľmi navodí veľmi dobrú atmosféru, úsmev na pera. Troška je tu problém, čo sa týka ohľadom peňazí. Pozor, idete riešiť nejaké úradné záležitosti ohľadom financií, ale veľmi dobrý týždeň, čo sa týka partnerských vzťahov, lásky. Aj tí, čo hľadajú lásku, tak máte tu lásku. Problém, ktorý vás ťaží, odpoveď, je tu niečo lepšie. Váhy. Vy ste nejaký unavený, vyčerpaný, máte striedavé oblačné obdobie celý týždeň,
Chvíľku bude dobre, chvíľku budete nervózni, zúrivosť je tu, niečo sa vám nezadarí a hlavne idete riešiť, čo sa týka niečo ohľadom práce. A tiež pozor, stres psychika je tu dosť veľká a je tu aj nejaká faloš pretvárka pri peniazoch. Takže pozor, ak budete niečo niekomu predávať alebo kupovať, hej, aby nebola tu strata. Problém, ktorý vás ťaží, odpoveď. Počúvajte svoju intuíciu. Škorpión. Vy máte úspešný týždeň, kde vám ho ale pokazia neprajníci, faloštuje. Ako keby tí neprajníci sú hlavne z pracovnej oblasti. Je tu aj závis ohľadom financií. A stále sa tu ukazuje aj troška problém, nejaká blízka osoba, ktorá vám škodí, ktorá je pri vás. Odpoveď na váš problém nie. Strelec, čo budete riešiť? Vy tu máte hneď niečo vás nahnieva začiatkom týždňa ohľadom práce. Je tu stretnutie so šéfom, nadriadeným, čo idete niečo riešiť. Tiež je tu finančný výdaj ohľadom detí, niečo, čo budete musieť dať do školy alebo niekde týmto smerom. A máte tu aj nejaké úradné záležitosti v ceste, kde vám ide správa a tá správa vás vôbec nepoteší. Problém, čo sa týka, čo vás ťaží, odpoveď je tu áno. No a posledné znamenie máme Kozorožec, takže poďme sa pozrieť na vás, aký bude tento celý týždeň. Máte tu dobrý týždeň, niečo sa vám podarí, čo vám privedie úsmev na perách, aj takú spokojnosť, ale ide vám tu správa z rodiny, kde bude troška smutok, niečo idete riešiť ohľadom nejakého pána z rodiny. Takže je tu troška hádka, konflikt, nervozita. Môže ísť, že tento pán z rodiny troška zdravotné problémy, ale dá sa to do poriadku. Ináč celý týždeň máte potom v poriadku a aj oporu, podporu pri sebe máte. Odpoveď na váš problém, jednajte. Prajem vám krásny a úspešný týždeň, nech sa vám darí. Denné videá môžete pozerať na Facebooku Veštiareň u Verony. Ostatné veci alebo služby si môžete pozrieť na mojej stránke veštiareňuverony.sk. S láskou srdci, Verona.